Oi, camarada. Tristor, mrník, kto ma to ruší, keď si čistím pištoľ? To som ja, veľkomožný pán, zeme pán. A čo chcete? Aby som vás ozbíjal? Mi treba ozbíjala. Inakšie, mi treba pomôcť. Vám treba pomôcť? Tak veru. Ja nešťastný, zeme pán. A čo sa stalo? Ale on je, pod postelou sedí Šarkán, takýto ja veliký. A chce, aby sa mu dali jedinú dceru. Lebo ináč bude nášho pána obedovať. Ja nešťastný, sebe pán. Dobre teda, pomôžem vám. Ja šťastný, sebe pán. Ja nebudem obedovaný. Prehľadal som celý kaštieľ, ale vynašiel som ani jeden cieľ. Ja nešťastný, sebe pán. Ako je to možné, keď máš ani jedinú dceru? V každej rozprávke mám na zámku dceru. Potom je ti Šarkán a zjedí. Ja som veľmi hladný. Hej, počkaj! Ja som zbojník, Iroši. A ty si kto? Ja som Šarkán Jakým. A čo má byť? Ja len či nechceš na mesto dcery, mrkvu, karelát alebo špenát? Nie, lebo Šarka nie je žiadne leninu, ale princesy. Ja nešťastný, zeme pán! Počkaj, ja už niečo vymyslím. Prines papier a pero. Hej. Pravdy sa papier. Prosím, pojde. Tak. Dovol dať ti malý dárček. Oh.
Nebojte sa, už nepríde. Zázrak, Šarkán ma nebude obeďovať. No. Och, ja šťastný tebe, pán. Škoda, mohol som byť ja, zemekán. A ako sa ti to podarilo? Jednoducho. Šarkán Jachým verí tomu, čo je napísané v knižkách. A ja som napísal knižku, kde Šarkáni už nejedia princezny. Ani zeme pánov. On tomu uveril a stal sa z neho vegetarián. A ako sa ti odstačí, Jurošík? Netreba. Večko by som zbíjal, keby vás jedol Šarkán. Oho. Dovidenia. S Bohom, Jurošík. Ha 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 ha